krásne ránko prajeme z nádhernej Ugandy. Dnes bohužiaľ túto krajinu opúšťame a náš cieľ je Tanzánia. Je to veľmi dlhá cesta k hraniciám, asi 400 km odtiaľto. Snáď ju dneska dovršíme, ale náš cieľ je mesto Moshi a to je odtiaľto 1200 km. Uvidíme, koľko dní nám to potrvá, tak poďte s nami na túto opäť bláznivú africkú cestu. Blížime k prístavu a tam by mal nás čakať nejaký odvoz, ktorý nás zoberie do mesta Kabale, ktorý je odtiaľto 10 km. A z toho mesta si musíme nájsť autobus do mesta Masaka, ktorý je odtiaľto 290 km. To bude veľmi dlhý deň. Je to zatiaľ neuveriteľné, ale všetko ide podľa plánu. Včera v dedine sme stretli náhodného človeka, ktorý nám dal výbornú ponuku na loďku, aj auto. Sme si vymenili číslo. Všetko vyšlo presne na čas. Paráda. Takýto parádny televízor tu máme v aute. Tu vidíme ľudí pracovať na kameňolome. A oni kamene ručne rozbijajú na malé kúsky a tak si zarábajú. Keď naplnia jeden veľký kamión, dostanú za to 40 dolárov. Takže takto tu ľudia žijú. A na týchto kamioňoch vidíme malé deti pracovať už. A keď tie kamene rozbijú na malinké kúsočky, asi v takejto veľkosti, tak ten materiál sa potom využíva na stavbu domov a rôznych vecí. Sme na autobusovej stanici a náš šofér nám ide pomôcť vybaviť autobus, aby sme neplatili turistickú cenu, ale lokálnu cenu. Tak teraz ho tu čakáme. Uvidíme, čo vybaví. Hlavne, kedy pôjde autobus, lebo nikto nevie. To funguje tak, že dokým je naplnený na 130%, vtedy sa vyráža. Tak lístky máme za lokálnu cenu, 30 tisíc, čo je nejakých, ja neviem, 7-8 euro. A toto je náš autobus, Gateway. O 30 minút máme vyraziť, uvidíme. Hello, Masaka. Masaka and then Mutukula border. Je tu Tanzania. You Masaka. Thank you very much. Buy tickets. We have tickets, yes. We have tickets. We bought already. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much, my friend. Thank you. Sme v autobusi, africká muzička nám tu hrá, paráda. Keď sme ešte nevyštartovali, idem sa pozrieť na verejné záchody, v akom sú stave. Nech ťa navracať, nie. Oficiálne najsmrdlavejší verejný záchod, aký sme kedy videli. Skôr som sa dovracal. Povedali nám, že najneskôr o 9:00 vyrážame. Je 9:10 ráno a ešte toto všetko musíme naložiť do autobusu. A vreca stále pribúdajú. Teraz sme sa dozvedeli, že do 30 minút by sme mali vyraziť. Sme tu 3/4 hodinu. Po hodine čakania sme konečne na 120% plní a vyrážame. Takže podľa Google by sme tam mali byť za 4 hodiny 40 minút. A tam si zoberieme ďalší autobus a pôjdeme k hraniciam.
No, takže to bude 7 hodín odtiaľto, tak vyzerá. Už sa kapacita autobusu naplnila. Teraz budú ľudia sedieť hocikde. A tu máme extra stoličky, ktoré pôjdu do chodbičky. Táto, čo sedí vedľa nás, poznáme sa asi hodinku a spýtala sa Lenky, či sa môže na ňu opreť. Tak tu spí na nej. Tony. Po 6 hodinách nás autobus vysadil pred mestom Masaka a teraz sa nejak musíme dostať do centra mesta. Asi motorkou boda, zoberieme si autobus na hraničný prechod, ktorý sa volá Mutukula a to je ešte asi 110 km. Motorkár nás vysadil údajne na autobusovej stanici. Nie je tu ani jeden autobus, sú to len taxikári, zdierači. A povedali, že minibus príde. Ale nevidíme tu žiadnych ľudí, ktorí by čakali. To je nejaké pofiderné. Uvidíme, jak to dopadne. Čo sa deje? Netuším. Chvíľu počkáme a potom sa budeme pýtať. Ani jeden minibus nevidím, ani jeden. Ani jeden to není. Nehovorím, čo ste som videla, nejaké dva išli. Domáci nám povedali, že autobusy takéto chodia na hranicu, tak teraz čakáme. A čo sme videli, tak boli úplne natrieskané. Vítajte v Afrike. Tak našli sme minibus, ktorý nás berie na hranicu. Ježišmarja, strašne teplo je, úplne hektické je toto všetko cestovanie po Afrike. A nikto nemá žiadne informácie, takže musíme sa všetko zisťovať sami. Áno, na internete skoro žiadne informácie. Ale ani lokálni nevedia, lebo niekto hovorí to a niekto niečo iné, takže musíme zastavovať auta a pýtať sa. Mne sa pokazila sedačka, nemôžem sa ani opreť. Úplne sa rozbila podo mnou. Autobusár nás vyhodil a nakláda nás do nejakého auta zase. You can't see here. Okay, here? And it goes directly to Mutukula. Directly to Mutukula. Mutukula border. Border. Tanzania. Yeah, yeah. Vyzerá to tak, že budeme musieť čakať, kým sa auto naplní na 500%. Zatiaľ sme tu sami dvaja, uvidíme, koľko to potrvá. Veľmi unavné. Sme plné auto, stále čakáme, neviem na čo. Netuším, na čo sme čakali 20 minút, ideme rovnaký počet. Prešli sme na opačnú stranu cesty na pumpu a nemôžeme naštartovať auto. Naštartovali sme. Ideme.
Prešli sme ďalších 20 metrov a zastojíme. Niekto ide ďalší do auta, je nás tu 10. Už na sedadle pre troch sedia 4 a je tam 5. človek. Toto je neuveriteľné. Piati sedia pred nami. O môj Bože, konečne sme 1 km od hraníc. Cesta o tom bola hrozná, stále sme zastavovali, ja neviem na čo. Najhoršie je, že za hodinku je tma, takže nesplníme náš cieľ a budeme musieť prespať niekde pri hraniciach. A uvidíme, či dneska prekročíme, snáď bude ešte otvorená, že? Uvidíme, nevieme. Uvidíme. Tak poďme sa tam dostať. Vítajte na hraničnom prechode Mutukula. Začína nám už pršať a tam vzadu je Tanzánia. Toto bude teda náš prvý hraničný prechod africký. Tak dúfame, že to bude bez úplatku a všetko pôjde ako po masle. Poďme do Tanzánie. Oficiálne sme opustili Ugandu a bez najmenších problémov vchádzame do Tanzánie, ktorá je za touto bránou. Lenka, aké víza sme si vybavili do Tanzánie? Vybavili sme si elektronické víza, ktoré trvajú od 1 po 10 dní. Platili sme $50 a dostali sme ich bez najmenšieho problému. Super to bolo, boli veľmi milí. Hello? Boli veľmi milí na hranici, nechceli žiaden úplatok, takže prvá africká hranica, fantastická. A teraz otázka je, či tu prespíme, alebo ideme ďalej. Keďže za pol hodinu je tma. Takže žiaden autobus takto večer nejde. Musíme tu niekde prespať a nájsť nejaké ubytovanie. Poďme niečo nájsť. Tu je pred nami nejaký motel, tak sa ideme opýtať. Mama Land. Tak ten motel, ktorý sme videli, kde sme zobrali izbu. Izba vyzerá hrozne, ale stojí iba $6 na noc. Na jednu noc to úplne stačí. No a sme v také reštaurácie, dali sme si prvé pivečko v Tanzánii. Veľmi čudné mesto, nič sa nám už nechce. Sme veľmi unavení. Ale na zajtra sme si objednali autobus do jedného mesta. Neviem, ako sa volá, cesta potrvá 10 hodín odtiaľto. Lenka, ako sa cítiš? No, bol to dlhý deň, plný autobusov a rozbitej cesty, takže sme mega unavení, ale už sa teším, keď odtiaľto pôjdeme, pretože nemám rada tieto pohraničné mesta, keď sa tu nič nedá zistiť, tak sa teším ďalej. Tak, na tú Tanzániu. Vidíme sa zajtra. Pekentus. Dobré ránko, je momentálne 4:45 ráno. Absolútne sme sa nevyspali. O jednej ráno sme tu mali myš v izbe. Tuto sme mali jedlo. Asi vyšla cez túto dieru a sme počuli, ako tu šušti. Dneska nás čaká cesta do mesta Kahoma. To je odtiaľto asi 8 hodín autobusom a odtiaľ chceme sa dostať do mesta Moshi. A Moshi je odtiaľto 1300 km. Tak rozmýšľame, že v Kahome prespíme a odtiaľ si zoberieme ďalší autobus do Moshi. Tak poďte s nami na prvý tanzánsky autobus. Poďme na to. Už sme v našom autobuse a vyzerá byť celkom viac kultivovanejší ako v Ugande, nie? Zatiaľ áno, uvidíme, aká posádka príde. Je to 2 plus 2, tak snáď to bude takéto dobré.
a za 8 hodín cesty autobusom sme zaplatili $13 na osobu. Toto bude pekelná cesta, šoféri ide jak diviak. Po 2 hodinách máme 5 minút pauzy a musím povedať, že cesta je úplne normálna. Vôbec nie neobvyklé v Ugande. Všetci to teraz predávajú. Vždy, keď zastaví autobus, dobehnú predávači a cez okno predávajú. Lenka, vonku ťa všetci čakajú. What is this? What is this? Grasshopper. Yeah. Is it good? It's good, yeah. Okay. Then I will try later. No. Yes. No. Lučné koníky tu predávajú. Opice nám skrížili cestu. Afu na kalili, na utapada shida. Ani sio hivyo. Kila siku. Hapa jana na. Ndio huko sasa ndio. Wapi ama barishi mengine? Ndio mzee. Hebu twende. Ah, sio mchoyo. Naši šoféri ich krmia, neviem prečo. Tak sme si mysleli, že to bude konečne normálna jazda autobusom v Afrike. Ale nie. Nie je to normálna jazda. Tak kvôli tejto pneumatike ideme údajne pomaly, že máme defekt a nemajú rezervu. Tak čakáme, kým niekto donesie rezervu. A rozmýšľame, že si vymeníme autobus, ak príde nejaký. Peklo. Ideme si zobrať druhý lokálny autobus, lebo neveríme, že to tak skoro bude. Keď Afričania pojedia za 30 minút, to znamená krát 3. Tam je nejaký lokálny autobus. Where we can sit? Chino. Sorry? Nie po 7, ani po 8, ale po 13 hodinách sme dorazili do mesta. Good! Come on, friend. Relax. Don't worry. Relax. No. Can I go? Yeah. No. Yes, you can. Can I go? Yes, yes, you can. Ďalší pekelný africký deň. Neplánovane tu musíme prespať v tomto meste, pretože žiaden autobus už nejde do našej destinácie. Ale zajtra ráno nás čaká posledná fáza a snáď dovršíme mesto Moshi, ktoré odtiaľto asi 15 hodín autobusom. Sme strašne unavení, tak vidíme sa zajtra ráno o 5. Čaute. Dobré ráno, sú 4 hodiny v Tanzánii, vonku je nejaká party, neviem čo sa to tam deje. No dneska nás čaká posledná fáza, aby sme sa dostali do mesta Moshi. A odtiaľto je to 715 km. Čaká nás jeden autobus, dúfame.
Lenka, si pripravená na poslednú fázu cesty? Úprimne, už to chceme za sebou, tak poďme na to. Je to strašne vyčerpávajúce. Poďme na to. Dúfam, že dneska tam už budeme. Ideme. Autobus vyzerá zatiaľ parádne, asi najlepší, aký sme boli v Afrike, že? Zatiaľ áno. Snaď aj cesta bude najlepšia v Afrike. Moc priestora na nohy tu není. Tak to musí byť bokom. Asi sú dneska s nami všetci africkí bohovia. Už ideme 5 hodín a mali sme jednu prestávku, parádny expres. Všetko ide hladko, tak ak by ste boli v Tanzánii, určite choďte. MTEI Express. Zatiaľ najlepší autobus v Afrike. Ideme ďalej. Máme za sebou 11 hodín cesty, musím povedať, že zatiaľ najlepšia cesta v Afrike, že? Určite áno, autobus veľmi pohodlný, skoro vôbec nestojíme, takže ide to veľmi plynulo. Preto som aj nenatáčal, lebo nebolo nič také. A teraz sme vlastne na stanici, v meste Arusha, je to jedno veľmi veľké mesto. A takíto buliční predávači sú tu. A ešte odtiaľ to máme 80 km do cieľa. Hello, thank you. Oh, thank you. No. Taxi mi stále. Po 13 hodinách sme v meste Moshi. No, thank you. Okay? We start tomorrow. Vítaj v Moshi. Ďakujem, konečne sme tu. Teraz ideme do nášho hotela, sme úplne strvení. Tu sa niečo odohráva. Si nejaký zápas. Ľudia sú tu po konštrukcii vyšplhaní, až sa tu niečo deje. Po včerajšej skúsenosti som nečakal, že dneska prejdeme 700 km za 13 hodín, takže veľká pochvala autobusovej spoločnosti. A toto je mesto Moshi. Lenka, dali sme to. Za 3 dní 1585 km africkou verejnou dopravou z Ugandy do mesta Moshi. Sme na našom skromnom ubytovaní, tak to nejak vyzerá. Ventilátor nás tu ovieva. Nič špeciálne. Ale bolo to čisté peklo. Na nasledujúcich epizódach uvidíte, prečo sme tu. Ale keď si dáte do Google mesto Moshi, veľmi ľahko zistíte, čo sa nachádza poblíž. Tak vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čaute. Čaute.